Dom kultúry v Radimove sa v sobotu 23. marca stal dejiskom už 23. ročníka ochutnávky ovocných destilátov. Úlohy organizátora sa opäť zhostili členovia miestnej základnej organizácie Slovenského zväzu záhradkárov. Úvod oficiálneho programu s vyhlásením výsledkov už neodmysliteľne patril slávnostnému ceremoniálu za účasti členov Slovenského rádu rytierov destilátov. Návštevníkov privítala v mene organizátorov Viera Mikičová. Prítomným sa prihovorila aj starostka Radimova Kristýna Biskupičová a ďalší hostia. Tradičné podujatie sa i tohto roku tešilo veľkému záujmu domácich i návštevníkov zo širokého okolia. Okrem destilátov mohli ochutnať aj likéry a maceráty, teda vyluhované extrakty z ovocia. Počet zorkov macerátov z roka narastá, čo nás teší. A samozrejme maceráty majú radi mladí ľudia a devčatá, ženy. Vytvorili sme proste zvláštnu subkomisiu, ktorá sa zaoberala degustáciou a hodnotením teda týchto macerátov. Dali sme tam aj mužov, aj ženy. A ako co ocenili a co sú víťazi, tak je to špičkové. Takže majú dobré jazdičky aj tie devčatá na to. A sme radi, že aj oni sa nás zúčastňujú v našich degustácií. Popri Slivovici, Marhuľovici či Hruškovici mohli návštevníci ochutnať aj menej tradičné ovocné odrody, ako sú nektarinka, pomaranč i terkelica, teda liehový nápoj z vínnych výliskov. Kadu na ferkovú hrušku. Ktorá vám chutnala? Ešte nevím, my teďka sem prijeli, ešte nevím. A čo určite chcete ešte dnes ochutnať? Asi všechno. Zvládnete to? Zvládneme to. Tak. Čo všetko ste už dnes stihli ochutnať? Zatiaľ len slivovicu, nejakú višňovicu a to je zatiaľ všetko, ale výborné. Naozaj, tento rok je to také, že to chutí lepšie ako minulý rok. Dobre, to sú tu dobré odrody, naozaj. Ochutnali ste už aj toho šampióna výstavy? To ešte nie zatiaľ, ale chystáme sa. Dúfam, že ešte bude, lebo sa míňa dosť rýchlo. Dulovicu, slivovicu. A toto je Marhuľovica. Tak tu. Máte nejakú z toho katalógu vybranú, ktorú určite chcete ešte ochutnať? Á, tak určite áno. Tešíte sa aj na Hruškovicu, čo ja viem, príklad Marhuľovica ešte, že by som okoštovala, alebo Dulovica. Podalil sa nám aj šampión, druhé miesto Slivovici. Ja vím asi 6-7 mini štamplíčkov, takže zatiaľ sme spokojní. A sú ešte niektoré vzorky, na ktoré si chutíte, čo by ste určite chceli dnes ochutnať? No tak pravda, že vyskúšame. Aj také tie menej známe, čo sú. Takže o toho sme tu, aby sme okoštovali. Ochutnali sme už ale 7 vzorkov. Slivovicu, hrušku, marhulu, dulovicu. Ochutnali ste aj šampióna? Jednoho. Už niektoré neboli, už zaváhali sme. Ako vám chutila tá najlepšia slivovica? Tu sme nepili. Prvú, čo bola, tu sme pili a bola pekná. A čo sa chystáte ešte určite ochutnať? No všetko, čo pôjde. Jak nám čas a kondícia vydrží. Aj tohtoročná ochutnávka bola dôkazom, že vypáliť sa dá takmer akékoľvek ovocie. Otázkou je, ako z danej odrody získať kvalitnú pálenku. Prvá vec je, na kvas použiť ovocie zdravé. Ani plesnivé, ani hnilé, ani vetvičky, ani stopky, ani listy, pretože to všetko prináša vedľajšie chute. Druhá vec, použiť rozumné rozmiešanie, ak treba pridať aj trochu vody, a udržať sud zakrytý, keď ináč nie tak fóliou. Tá fólia pomôže udržať prostredie, kde je oxid uhličitý a málo kyslíka. Má to veľký dopad v tom, že bránime rozvoju octových baktérií. Keď takto ošetrujeme kvas, je menšia pravdepodobnosť, že nám môže zoctovatieť. A ako náhle kvas zoctovatie, žiadna pálenica už ten ocot z toho nedostane.
V rámci oficiálnej časti ochutnávky sa uskutočnilo vyhlásenie výsledkov a odovzdanie ocenení. Šampiónom výstavy sa i tohto roku stala slivovica domáceho pestovateľa. Pochváliť sa ňou môže Jozef Pavlík z Radimova, ktorého víťaznú vzorku hlavná degustačná komisia ohodnotila maximálnym počtom 50 bodov. Tá Duranzia, ktorá to vyhrala, bola z roku 2013. Mám v archívoch aj staršie vzorky, ale toto bolo určené na svadbu mojej dcery. My sme to ochutnali tak náhodne a tak som skúsil, že čo to povie, nech to okusí aj verejnosť. Stalo sa to, no. Úspešný pestovateľ prezradil aj recept na to, ako z bežnej odrody slivovice urobiť tú najlepšiu šampióna výstavy. Najlepší recept je ten, že aj táto Duranzia bola zberaná z lásky. Zberala ju moja manželka, takže je to ešte potom dlhá cesta, než sa urobí kvás, než to prekvasí, potom pálenica a finálny produkt. Takže musí sa tomu človek venovať s láskou, s radosťou a s chuťou. Víťazmi aj ďalších odrôd sa stali vzorky, ktoré získali najvyššie hodnotenie od členov degustačnej komisie. Z úspešných pestovateľov zo Záhoria získal ocenenie za najlepšiu hruškovicu Ferdinand Hrušecký z Radimova. Cenu za prvé miesto za odrodu slivovice získal Emil Hyža z Unína. Najlepšiu višňovicu mal Jozef Danada zo Smolinského, s najlepšou mirabelkou uspel Tomáš Rehák z Dojča. Ocenenie za najlepšiu rybezľovicu si odniesol Unínčan Pavol Krempa. Ak patríte k tým, ktorí si občas doprajú kalíšek páleného, možno vás na záver zaujme návod odborníka, ako správne pálenku konzumovať. Niektorí totiž zastávajú názor, že destilát treba pomaly vychutnať. Iní sú zástancami toho, že pálenku je lepšie do seba takzvane kopnúť. Zásadne nekopnúť. Lebo keď kopnete, to prejde, jak sa hovorí, jazykom až do žalúdka a nestihnete to vychutnať. Kope sa destilát, ktorému hovoríme, že je zadarmo. A tie sa väčšinou nehodnotia. Ale tie ostatné sú alebo dobré, alebo zlé. Tie dobré vychutnávajme. A na to vychutnávanie treba naozaj piť po dúškoch, nechať to na jazyku rozplynúť, aby sa to dostalo nielen na špic jazyka, ale aj na boky a na koniec, pretože napríklad horkú chuť chytíte len na konci jazyka. A to všetko vám dá potom tú harmóniu chuti a vône. Ale ak to kopnete do seba, nemôžete ten pôžitok z toho získať.